šťavat! Ty teroristická svině! Nezabíjajte ma, všetko vám poviem. To nemyslíš vážne toto? Takto sa správa profesionálny policajt? No to snad nie. Raz sa niekto vystraší a ty vyzradíš všetky najtajnejšie informácie našej policie? Hurka ide! Ty sa zamysli nad sebou, schovaj sa! Tu sa postav! Na raňajky určite má utopenca, ako vždy. Ja to z neho vyklopím, ja ho poznám. Už sa má! Majú teba! Čo ty robíš? Čo robíš? Čo si mal na raňajky? Utopence, prečo? Ide Bobrovský, nastrašíme aj jeho. Samozrejme, poďme rýchle na miesto, poďme! Štipel, no poďme, rýchlo! Šéfe, inak toto by som vám neodporúčal. Teraz uvidíte profesionála v akcii. No. Hej. Čo sa deje, čo? To som ja, Bobrovský! Šéfko, čo to tu robíte? Prepáčte mi to, nechcel som... A čo tu máme? Nejaký... nácvik? Správne, Bobrovský. Veľmi dobre, Bobrovský. Tak to má byť, áno. Testujem novú uniformu. Aha! Protiteroristickú. Vyfazovali sme, presne tak. Žiaľ Bohu, tuto Višni, áno, aj tuto Hurka zlyhali na plnej čiare. Za to ty dostávaš bezvýznamný bod. Výborné. Tak dík, všetko. Poviem vám jednu vec, ale ste ma vylakali. A ten nožík si nedávajte tam, pokiaľ si nechcete ublížiť. Viete, ako nás učili na akadémii, patrí sem, hej? Patrí tam. Áno, ja to viem, dobre, viete, chlapi. Počkajte, šéfko, no. Lebo toto som vám chcel už dávno povedať. No. Ja by som bol veľmi nerád, kebyže si ublížite. Pretože by sme prišli o najlepšieho chlapa v okrese.